to nevieš si predstaviť, čo ja som dostal za hejtu, keď som povedal, že nové Santiago Bernabéu pre mňa nemá nejakú atmosféru alebo proste takú nejakú dušu. Ja s tebou súhlasím tiež. Staré Santiago Bernabéu, berem, tam som bol, wow, to som skoro odpadol. To nové, proste, to nie je nič pre mňa. A došiel som do Celtic Parku. A to presne vidíš, že vedľa teba sedí 65-70 ročný pán. Presne vieš, že na tom istom sedadle, ktoré je plastové a nie je to žiadne pedicít, že tam sedával jeho dedo, rozprávajú ti veci. My sme boli v útrobách štádionu, kde tí zamestnanci, to neboli, raz som bol v Manchester United vo fanshope, nič proti Manchesteru, však môže sa zostať komukoľvek a ten mi hovorí, že on faní Manchester City, haha, vieš, pokladník, sme si robili srandu. Proste bral takú robotu. Ale proste v tom Celtic Parku sme boli v útrobách, no sme rozprávali s tými ľuďmi z Office. Proste oni boli narodení pre zelené farby. Tam na teba dýchá atmosféra proste, alebo história, je to fantastický štadión.